Drahé dámy, vážení páni, viete, veľmi dobre sme 5.3. prebrali ministerstvo a po pomaly 3 mesiacoch urputnej práce a budovania tohto ministerstva, dá sa povedať, od základu, pretože, ako sme sa dozvedeli, to ministerstvo bolo vybavené počítačovou technikou a nábytkom a to bolo asi tak všetko. Je čas, aby sme sa začali venovať aj politike, pretože dlhodobo máme problém s našou identitou. Viete veľmi dobre, že sme kandidovali na kandidátke SNS a vlastne ako nominant som na ministerstve Smeru. Je tu dlhodobo požiadavka na vytvorenie strany, ktorá bude reprezentovať tradičnú rodinu, tradičné spôsoby života na Slovensku, tradičnú agrárno-lesnícku podstatu Slovenska, ale najmä sa starať o slovenský vidiek, pretože podotýkam, slovenský vidiek a vidiecké obyvateľstvo tvorí pomaly 96% Slovenska ako takého. Preto sme včera, Národná koalícia, mali celorepublikový snem Vočovej a jednohlasne sme sa zhodli na tom, že Národná koalícia na základe značky, za ktorú vám mimochodom veľmi pekne ďakujeme, pretože za posledný 3/4 rok sme nemali inak oslovovaní ako Huliakovci. Bude to, dá sa povedať, taká poznateľnosť hlavne strany, ktorú premenovávame z Národnej koalície na stranu vidieka. Čiže sami máte možnosť vidieť, Huliakovci od včerajšieho dňa ponesú oficiálny názov Strana vidieka so skratkou SV. Vidiek však nie je len voda a pôda a les. Vidiek sú predovšetkým ľudia, ktorí tam žijú, pracujú a práve o podporu na vidieku nám dlhodobo ide. Chceme v politike presadzovať opatrenia na ochranu a všemožnú podporu tradičného spôsobu života na slovenskom vidieku. Preto sme včera na sneme premenovali Národnú koalíciu oficiálne na stranu vidieka. Strana vidiek sa hlási k odkazu ideám agrárnej strany vidieka, ktorú založil Milan Hodža a považoval vtedajší roľnícky stav za hrádzu proti bezbrahému kapitalizmu. A my dnes považujeme obyvateľov slovenského vidieka za hrádzu proti progresivizmu a ich experimentom, za hlas zdravého sedliackého rozumu a za základ, na ktorom stojí existencia Slovenskej republiky do budúcnosti. Chceme silný vidiek, pretože silný vidiek znamená silné Slovensko. Preto strana vidiek bude v politike reprezentovať a presadzovať opatrenia na ochranu a všemožnú podporu tradičného života, spôsobu a tradičného žitia na slovenskom vidieku. Budeme presadzovať také opatrenia, aby sa kvalita života na slovenskom vidieku zlepšila a aby ľudia, tak sociálne dlhodobo skúšaní, mali možnosť si dochovať, dopestovať a pomôcť si v závislosti od toho, keď štát sa koľkokrát nedokáže o nich postarať. Viete veľmi dobre, že na slovenskom vidieku žije 2 700 000 obyvateľov a 300 000 obyvateľov dochádza na slovenský vidiek v rámci dedovizní, v rámci chát, v rámci víkendov. Dlhodobo je požiadavka, a viete veľmi dobre, že sme vstupovali s vodou, pôdom, lesa ako hlavnou agendou a boja za slovenský vidiek v prípade premnožených šeliem, ako je vlk a medveď, a chránili, hájili sme záujem v oblasti progresívno-liberálnych žilov, ktorí formou zonácií spackanej reformy národných parkov siahali na majetok slovenských roľníkov a dedovizní, ktorú koľkokrát naši pradedovia a dedovia išli do Ameriky, aby si kúpili nejakých pár árov, aby dokázali uživiť rodinu, aby si dokázali kúpiť kravu a aby dokázali postaviť silný štát, ktorý vznikol práve na Slovensku vďaka stavu roľníkov, lesníkov, ale aj robotníckej triedy, bez ktorej by sme 30 rokov nemohli mintrošiť plody ich práce. Sme stranou proslovenskou. To znamená žiadni nacionalisti, žiadni šovinisti, ani nikto, kto sa tu nejakým spôsobom nevyhraňuje, pretože my považujeme a rozdeľujeme ľudí na Slovensku len do 2 kategórií. Tých, ktorí žijú a robia a milujú svoje Slovensko a tých, ktorí sú proti nemu.
nezáleží nám na vierovyznaní, nezáleží nám na národnosti, nezáleží nám na sexuálnej orientácii, záleží nám na tom, kto vlastní občiansky preukaz, aby miloval svoju rodnú zem, miloval svoje rodné Slovensko a nechal všetkých ostatných kľudne žiť. Jednoducho krédo žiť a žiť sa z našej spoločnosti vytratilo. Žiť a nechať žiť je podstata, ktorú vždy Slováci obľubovali. Viete veľmi dobre, že v každej domácnosti vás vítali chlebom a soľou na slovenskom vidieku. Nikdy sa nestalo, že by boli opomenuli nejakého pocestného. Nikdy sa nestalo, že by si ľudia neboli pomáhali a nikdy sa nestalo, že by došlo k takémuto rozvratu a rozdelenia spoločnosti a hlavne rodín, ktorá vznikla v poslednom období. V všetkých stránkach sa vidiek stal atraktívnym miestom. Viete veľmi dobre, že ten trend sťahovať sa z vidieka do miest je dneska opačný. Máme 260 000 prírastok v obciach a na vidieku a 160 000 prírastok do miest, čo sú zjavné ukazovateľe toho, ako sa mení podstata života na Slovensku. Hrdý vidiek rovná sa hrdé Slovensko. Slovenský vidiek je zdrojom kultúrneho dedičstva, národnej identity Slovákov. Oslabovanie vidieka vedie k oslabovaniu celého Slovenska, k postupnej strate národnej kultúrnej identity slovenského národa. Podporovať a rozvíjať vidiek po všetkých stránkach znamená obnovovať, budovať hrdosť na kúsok Slovenska, z ktorého všetci pochádzame. Chceme vytvárať vidiek, na ktorý budú jeho obyvatelia hrdí. A hrdosť na vlastnú krajinu, hrdosť na vlastný národ znamená vlastenectvo. Zem a tradícia a láska k nej je láskou k domovine a k dedovizni. Slovenský vidiek je veľmi rôznorodý. Či už zvykmi, prírodnými podmienkami a hlavne ľuďmi, ktorí na ňom žijú a pracujú. Táto rôznorodosť utvára a identifikuje Slovensko. Strata akejkoľvek tejto súčasti je ochudobnením Slovenska a budeme presadzovať zachovanie rôznorodosti slovenského vidieckého života, kultúry, tradícií, tradičnej rodiny a budeme ho podporovať. Hlavne tie regióny, ktoré to najviac potrebujú. Naša identita spôsobuje a zároveň slovenský vidiek formuje od nepamäti. A viete veľmi dobre, že celá činnosť aj Ministerstva cestovného ruchu a športu aj so všetkými výzvami smeruje priamo do samospráv, do regiónov, do zaostalých častí Slovenska, kde chceme zároveň aj prostredníctvom Ministerstva cestovného ruchu a športu šport spojiť s cestovným ruchom a konečne Slovensko prestať znevýhodňovať ako treťotriednych občanov aj v rámci Európskej únie, ktorý každý z nás pociťuje. Slovenský vidiek je alfa a omega Slovenska a vždy ňou bude. Kto povie, že Slovensko nie je vidiecké, klame. Slovensko je odjak živa agrárno-lesníckou vidieckou krajinou a takou, ak ostane Slovenskom a ostane silným Slovenskom. Ďakujem pekne, odovzdávam slovo pánovi podpredsedovi strany. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, milí kolegovia poslanci, vážená pani štátna tajomnička. Milí novinári, dovoľte aj mne, aby som vystúpil pri tejto významnej udalosti. Mnohí z vás ste sa ma pýtali pri mojom prestupe z mojej bývalej strany pánovi Huliakovi a už vtedy som cítil, že je možnosť zmeny a venovať sa môjmu rodisku a hlavne vidieku na Slovensku, pretože dosť často sme s pánom Huliakom o tom rozprávali a ja považujem slovenský vidiek za impulzujúce srdce tejto krajiny, pretože oni na vidieku tvoria hodnoty a myslím si, že si zaslúžia lepší život v tejto krajine, aby sme sa im viac mohli venovať. A budem hovoriť o takých dvoch pilieroch tejto strane, a to je tradičný vidiek. Budem hovoriť o konzervatívnom pilieri. O malú chvíľočku budeme oslavovať významný sviatok Cyrila a Metoda a tu chcem hovoriť o kresťanských hodnotách vidieka, ktoré sú neopomenuteľné a sú, v každej dedine stojí kostol, tá tradícia Cyrila a Metoda je veľmi silná a Slováci hlavne na vidieku si vážia tento silný odkaz Cyrila a Metoda a som rád, že aj v slovenskom znaku tejto krajiny je
tento symbol, ktorý nás roky sprevádza ako národ. Čiže chceme chrániť a brániť ich pred rôznymi útokmi rôznych progresívnych hnutí a zároveň sprostredkovať aj odkaz a význam ďalším generáciám, ktoré prídu po nás. Strana Vidieka stojí pevne na strane kresťanských a tradičných hodnôt, bude ich brániť a zároveň rozvíjať odkaz. Je zásadné proti uniformnej kultúre prezentovať progresívcami, v ktorej sa potierané tradičné kresťanské hodnoty. Budeme prezentovať tieto hodnoty pri realizácii našich politík. Veľmi závažným problémom pociťujeme aj spoluprácu so samosprávami, ktoré na vidieku sa trápia so svojím financovaním, trápia sa s rôznymi potrebami a častokrát tomu vidieku stačí málo. Stačí im obyčajná cesta, ktorá vedie či už k chatám alebo svojim domovom. Stačí im kanalizácia, ktorá je na väčšom území ešte stále nedokončená. To sú veci, ktoré nás v strane trápia a trápia aj ľudí v regiónoch. Takisto môžeme hovoriť o potenciáli, ktorý je v poľnohospodárstve, ale častokrát aj z úst politikov, aj vládnych politikov počujeme, že podpora poľnohospodárov sa hovorí vždy len o podnikateľských subjektoch. Ale poďme troška južnejšie do Rakúska, kde môžeme hovoriť o podpore rôznych malých farmárskych rodín alebo predaj z dvora a častokrát iných priorít a že to v rámci Európskej únie funguje a že teda týmto ľuďom sa žije v tých podhorských a horských oblastiach, pretože štát im vytvára určité podmienky a toto sa pretaví aj do nášho programu strany, ktorý budete vidieť už v septembri, vám ho predstavíme v plnom znení. Ďalším pilierom je prosperujúci vidiek a to je sociálny pilier. Strana Vidieka je stranou aj zamestnancov, pracujúcich a pozor, živnostníkov a drobných podnikateľov, ktorí tvoria takisto hodnoty na území vidieka. A častokrát ich nie sú podporovaní a sú potierané ich potreby. Podporujeme také riešenia, ktoré zlepšia nielen ekonomickú stabilitu obyvateľov vidieka, ale zlepšia ich kvalitu ich života. Viete, v príklade, keď sa ma pýtajú, že akým spôsobom to myslíme, tak je to o tom, že častokrát človek, ktorý si chce otvoriť malý obchod na dedine, tak má dnes hádzané polena pod nohy, čo sa týka či už daní a ďalších, ale nič nie je zvýhodnené a to je ten model, ktorý som rozprával aj v Rakúsku. Čiže prosperujúci vidiek znamená nielen využívanie jeho ekonomického potenciálu a rozvoj dopravnej infraštruktúry, o ktorej som hovoril, školstva a lekárskej starostlivosti. Toto zaťažuje veľmi náš vidiek. Odmietame centralizáciu školstva a zdravotnej starostlivosti do miest pod zámienkou ekonomickej výhodnosti. Štát je povinný poskytnúť svoje služby ľuďom tam, kde žijú. Nie len tam, kde je ich najviac. Verím tomuto projektu, verím, že strana Vidieka sa bude zaoberať najväčším územím tejto krajiny a že ponúkneme alternatívu ľuďom, ktorí chcú žiť na vidieku, ktorí chcú mať svoje rodiny, založiť si svoje rodiny, chcú vychovať svoje deti, aby sa im na vidieku žilo ľahšie. Ďakujem veľmi pekne. Vážení kolegovia, milí novinári, dovolte aj mne krátky príhovor, tak trošku na ekonomickú tému. Každá seriózna ekonomika musí stáť na niekoľkých nohách. Pokiaľ tie nohy sú vyvážené, tak krízy, ktoré sú vo svete cyklické a dá sa povedať úplne normálne v kapitalizme, tak nezasahujú tak silno tú či onú ekonomiku. Tá prvá noha je samozrejme energetická základňa. Ja si myslím, že Slovensko má dobrú energetickú základňu a pripravuje sa výstavba aj ďalších jadrových elektrární. Druhá noha je samozrejme silný priemysel a tuto máme na Slovensku veľké rezervy, pretože máme jednu veľmi silnú nohu a to sú automobilky, ktoré teda nie sú v našich rukách, ale zabezpečujú zamestnanosť, zabezpečujú tvorbu hrubého domáceho produktu. Ďalšou tou priemyselnou nohou to je silná stredná podnikateľská vrstva, ktorí majú svoje biznisy, obchodné, vyrábajú produkty až od tých stredných podnikateľov až po tých najmenších. Tu máme veľké rezervy. Ale dovolím si povedať, že tou najdôležitejšou nohou
odvetia tzv. Národného hospodárstva je silné pôdohospodárstvo a tuto bohužiaľ za posledných 30 rokov alebo 34 rokov od zmeny režimu upadáme. Stávame sa závislí na dovoze výrobkov zo zahraničia, zhruba 900 až 1000 kamionov každý deň ide do našich reťazcov, aby sme si mohli kúpiť zahraničné jogurty, zahraničné maslo, dokonca zahraničné pečivo, ktoré sa dováža v tom predmrazenom stave a potom sa to v tých reťazcoch upečie v tých pekárničkách a predáva sa to ľuďom. A zabúdame na tú tvorbu tých domácich produktov. Je to veľmi dôležité, pretože tu môžeme zabezpečiť tzv. Samofinancovanie a správnu výživu národa. Už to tu povedal pán Malatinec, ten predaj z doma, tá domáca produkcia. Slováci majú historicky množstvo zručností na tom vidieku, to znamená, vedia si vychovať dobytok, ošípané, hydinu, vedia si ho zabiť, spracovať, uchovať a tak ďalej. A je tu jeden taký trend, ktorý nie je dobrý. A to je trend, že už som to spomínal, že sem prúdia zahraničné potraviny. Naša pôdohospodárska sebestačnosť klesla niekde na úroveň 30% plus minus, čo je katastrofa. A my sme čakali od vstupu do Európskej únie, že opak bude pravdou, že to pôdohospodárstvo bude narastať, popri tom aj priemysel. Takže toto nie je dobrý trend. Ak by sa tieto zručnosti stratili, tak je problém. A budeme totálne závislí iba na dovoze potravín, či prídu a či neprídu. A aká je situácia vo svete, aké sú trendy? Ak sa pozrieme stovky rokov dozadu, tak zisťujeme, že sa tu striedajú obdobia prosperity, vojen a úpadku. Nebudem to robiť školenie, ale takto to funguje. A za tých posledných 100 rokov to bolo rovnako. A po tých vojnách, na ktorých určité skupiny zbohatli, po ktorých sa menili hranice, vždy po tých vojnách ľudia zomierali od hladu a po poslednej vojne sa zomieralo na milióny od hladu a na choroby spôsobené podvýživou. A ak by sme nemali takéto nejaké zručnosti, že si vieme využiť tú našu nádhernú krajinu, ktorá má jedinečný fundament. Na Slovensku pramení množstvo riek, pretekajú cez celé územie Slovenska. Máme podzemné vody, máme minerálne pramene a toto oceňujú tí ľudia, ktorí tu žijú, hlavne zahraniční turisti, pretože to nie je bežné, že vo svete máme takú krásnu krajinu, pitnú vodu z vodovodných kohútikov a liečivé minerálne pramene. Mne ako osoba je veľmi ľúto, mám obavy a verím, že aj vy všetci spolu so mnou, že zdá sa, že vo svete sa to zase ukuberá veľkej nestabilite a vojnám. A tá horúca vojna zatiaľ nie je na našom území. Hovorím slovíčko zatiaľ, ale vidíme, že kam sa to uberá a že sa teda musíme vyzbrojiť a 5% na HDP, ale vo vojnách zomierajú ľudia. A ako som povedal, aj na choroby, aj na podvýživu. A aj toto, teda naša strana má v programe, aby tento fundament, tí vzdelaní ľudia, ktorí vedia obhospodarovať pôdu, ktorú máme a máme ju veľmi kvalitnú, na rozdiel od západných krajín, kde už je značne znehodnotená, aby tu nie, že ostal zachovaný, ale aby sa rozvíjal. Pretože aj v zmysle hesla zdravý vidiek, zdravé mesto, to musí ísť takto ruka v ruke. Ak by sme zachovali trend bývalej vlády, tak tu bude nádherná divoká príroda, v ktorej sa budú preháňať veľké šelmy a postupne budú ľudia z vidieka odchádzať a až ho možno vyprázdnia na 2/3 a ostane tu množstvo miest na Slovensku, z toho 2-3 veľké a nejaké satelitné dediny okolo tých miest. A nejaká tá vízia tých 15-minútových miest by sa naplnila v úvodzovkách sama od seba. A toto my z hľadiska nášho volebného programu nechceme dopustiť a verím, že ani vy a ani diváci, ktorí pozerajú túto tlačovú konferenciu. Ďakujem pekne. Musíme zabezpečiť bezpečnosť obyvateľov nielen v mestách, ale aj na vidieku. Policajnému zboru chýba koncepcia rozvoja stabilizácie s výhľadom na 15-20 rokov.
S tým, že táto koncepcia by bola platná aj pre ďalšie vlády, aby sa nestalo to, že nástupom novej vlády sa mení organizačná štruktúra, personálny stav a podobne. Samozrejme, že treba doplniť tie obvodné oddelenia, ktoré sú poddimenzované, aby sme zabezpečili aj občanom na vidieku, ktorí sú v tom regióne alebo v tom okrsku toho obvodného oddelenia, aby tú dostupnosť tej bezpečnosti mali v niekoľkých minútach, aby tá hliadka dokázala prísť na zákrok alebo pomôcť tomu občanovi. Samozrejme, že treba zatraktívniť toto povolanie a potiahnuť ho na vyššiu úroveň, ale zase na druhej strane zabezpečiť vyššiu profesionalizáciu ozbrojených zložiek a to, aby všetko to, čo robia, bolo v zmysle zákona a objektívne. Ďakujem. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Teraz vás poprosíme vaše novinárske otázky. 360. Tak urobili ste rebranding strany, tak tá ďalšia otázka, ktorá napadne hneď z prvej, je, že či táto strana bude kandidovať samostatne do Národnej rady pri najbližších voľbách, keď to beriete tak vážne, že už aj meníte názov, máte nové logo. Pozrite sa, viete veľmi dobre, že dneska je trend skôr mladé a malé strany vylúčiť z akejkoľvek možnosti uchádzať sa v budúcich voľbách. Sme akokoľvek proti diskriminácii akýchkoľvek strán. Vezmime si, že ak treba volebný systém meniť, treba ho meniť vždy, hneď tesne po voľbách. A nie tu rozprávať o tom, že aby mali možnosť kandidovať len strany, ktoré majú už nalúpené nejakých 500 000, respektíve dostali ho z volebného výsledku, ktorému sme mimochodom aj my dopomohli. Takže my sme skutočne za to, aby si slovenskí občania konečne zvážili a vybrali zdravý rozum. Za 2,5 roka chceme dokázať, že toto ministerstvo bude slúžiť ľuďom, že tých 30%, ktoré miznú v športe a v cestovnom ruchu sa vrátia medzi ľudí, medzi športovcov, do cestovného ruchu skutočne do regiónov a všade, kam to patrí. A pevne verím, že Slovensko, ktoré má 30 rokov nešťastia na výber politikov, zažije tú renesanciu aj vo forme strany vidieka. Či pôjdeme s tým alebo oným, dneska vám nepoviem, ja kryštáľovú guľu nemám. Sme pripravení s kýmkoľvek, kto to myslí so Slovenskom vážne. Hlavne, kto to myslí vážne so slovenským vidiekom, pretože dlhodobo je slovenský vidiek potieraný. Skutočne rozdeľujeme ľudí na dve skupiny. Je nám absolútne jedno, akú kultúru vyznávate, absolútne jedno, čokoľvek robíte doma za zatvorenými dverami. Stavajte sa k svojej krajine ako k svojej milujúcej vlasti, k svojmu vidieku ako k vidieku, ktorý je vás schopný nakrmiť v čase akejkoľvek nezrovnanosti, respektíve v čase akejkoľvek núdzi kvalitnými potravinami. Každý veľmi dobre viete, kam ste chodili na prázdniny k babke, kde ste našli plnú špajzu kvalitných potravín, kde ste cítili teplo domova, kde ste cítili teplé buchty. Takže toto je vízia našej strany. Skutočne vrátiť možnosť ľuďom, ktorí finančne na to nemajú, aby si dochovali prasiatko, aby nemuseli vypísať 15 000 papierov k tomu, ako keby prevádzkovali veľkochov, respektíve, aby všetky tie obmedzenia, ktoré prichádzajú, sa tých obyvateľov na slovenskom vidieku čo najmenej dotkli a ten štát skutočne im poskytoval tú starostlivosť, či už lekársku, či školské poskytovanie starostlivosti o naše deti a nerušenie škôl, ako tomu vidíte, a smerovanie do miest, respektíve vyľudňovanie toho vidieka kvôli tomu, že poskytuje málo pracovných príležitostí. Slovenské poľnohospodárstvo vie vyriešiť aj pochybné otázky marginálnych záležitostí. Si povedzme, že na slovenskom poľnohospodárskom vidieku nájdu uplatnenie aj tých 500 000 Rómov, ktorí dneska žijú na hranici chudoby a biedy. Máme presný program, ako znovu zrevitalizovať slovenské poľnohospodárstvo na vidieku ruka v ruke s vyriešením marginálnej otázky. Vráťme aj Rómom slušnosť do života, vráťme im možnosť zaradiť sa do spoločnosti, aby neboli príťažou a pozitívna diskriminácia, aby sa pretavila do skutočnej práce dobre zaplatenej na slovenskom vidieku, kde znova vieme vychovávať, pestovať a jednoducho mať kvalitné potraviny. Vieme mať znova opäť konzervárne, vieme mať dobytky, teda ako sa to povie, maštale, kde vieme znovu poskytnúť aj ľuďom tú podporu v rámci bytunkov a celého potravinov spracujúceho priemyslu. Ja si myslím, že skutočne je tu obrovský priestor zachrániť aj slovenskú ekonomiku.
Máme nedozerné trhy v Číne a všade inde, kde by sa dotrhali za každým kilom našej bravčoviny. Na každej lúke sa tu musí pásť hovädzí dobytok, mať vlastné výrobky z mlieka. 1300 kamionov dováža potraviny do obchodných reťazcov. Viete veľmi dobre, ako sme dopadli v čase pandémie, keď nám Nemecko zastavilo kontajner s rúškami a s ochrannými pomôckami. Čo ak sa to stane s potravinami, sa pýtam. My, kde máme dostatok vody, dostatok pôdy, dostatok pasienkov, dostatok lesov, máme ostať hladní? Len preto, že sme si zničili slovenský vidiek, slovenské poľnohospodárstvo. Treba zobrať už rozum do zdravých rúk a koncepčne riadiť tento štát, aby ruka v ruke ministerstva, ktoré prekypujú peniazmi a vracajú ich naspäť do Európskej únie, pretože nie sú schopní čerpať, aby dotovali ministerstva, ktoré to potrebujú a sú podvyživené. Sociálny štát dokáže fungovať len vtedy, keď je silný hospodársky, ekonomický a energetický. Energetiku máme doriešenú. Smejete sa, pán z 360-ky, že sú to len vízie. Keď to dokázali ľudia po druhej svetovej vojne v zborenom štáte, my to dokážeme takisto. Ja som sa spýtal na to, že s kým budete kandidovať, pán minister. My vám odpovedáme, že je tu potreba na vytvorenie strany, ktorá konečne bude mať zdravý rozum a nie len sny a nie len hejty ostatných partnerov. My sme schopní kandidovať s kýmkoľvek, kto poskytne tie záruky, ktoré ten program náš bude presadzovať. To znamená, že s niekým, nie samostatne. Buď samostatne, alebo s niekým. Za 2,5 roka vám nikto nevie povedať, akým spôsobom sa vyvenú. Či už naše preferencie, alebo celá politická situácia. Teraz sa ale hovorí o nejakom vzniku národného bloku. Vy by ste si vedeli predstaviť sa spojiť napríklad so Smerom, pretože aj pán premiér hovorí o sebe, že je vlastne sociálny demokrat rurálneho typu. Že či to autentické podľa vás nie je? Pozrite sa. Ja si myslím, že tým, keď som povedal, že nerozdeľujeme ľudí inak ako tých, čo robia pre Slovensko a proti Slovensku, je povedané všetko. My sme schopní spolupracovať s kýmkoľvek, kto zabojuje o Slovensko a hlavne o jeho existenciu do budúcna, ako takú, ktorá je vážne ohrozená. Vážne ohrozená. Ale ak by ste mali byť práve v tom národnom bloku napríklad aj s Andrejom Dankom, vieme, že máte takú postupovejšiu minulosť, to si viete predstaviť? Bol som naivný, bol som slušný, bol som chlapský a bol som čestný. Dnes je som mňa politik, myslím si, dosť ostrieľaný na to, aby som dokázal existovať aj s Andrejom Dankom. Určite by mal so mnou iné starosti a iné problémy, ako ľahko si so mnou vytrel nos. Pán minister, máte ako strana spravený nejaký prieskum, či je reálny záujem o takúto stranu, lebo podobné projekty už existujú, veď spomeňme SNS, Republika k tejto ideológii smeruje aj Smer, ako ste spomenul, ale aj z časti Hlas. Myslíte si, že dokážete získať tých 5%? Nám odpovedať kolegu, ale ja vám poviem jednu vec. Ukážte mi stranu, ktorá aj spĺňala a naplňala to, čo sľubovala pred voľbami. My na tomto ministerstve sme toho dôkazom. Ad 1. Ad 2. Strana vidieka, ktorá sa bude v prvom rade starať o záujmy vidieckých občanov, tu nie je. A nikdy nebola. A keď bola, tak strašne dávno. A nakoniec sa to minulo skrátka účinku. Celé moje pôsobenie v politike od 2019 je o jednom. Voda, pôda, les, veľké šelmy a slovenský vidiek, slovenská kultúra, tradičná rodina, tradičné hodnoty a agrárno-lesnícka podstata tejto krajiny. A myslím, že som každému dokázal, čo robím. To, že nemám dosah na MŽP, sa niekto postaral. To, že nemám dosah na tie oblasti, ktoré viem robiť a budem robiť, lebo ja pevne verím, že to MŽP nakoniec skončí u mňa, tak vám garantujem, že dokážem všetkým, že tie peniaze, ktoré sú určené na krajinotvorbu, v tom vidieku nakoniec skončia. Pretože ak raz poľnohospodárovi dneska v rámci dotácií vyčlenia na to, že tam má solitár strom, respektíve remísku, respektíve nejakú hrbu skál ako krajinotvorný prvok, tak niekto mu to musí doplatiť a tá Európska únia na to pamätala skrátka. To ministerstvo životného prostredia má práve na to finančné prostriedky doplatiť poľnohospodárovi to, čo mu tá platobná agentúra vyškrtla. Akurát toto sa nedeje. Chýba tu sklbenie toho zdravého rozumu, prepojenie tých jednotlivých ministerstiev, ministri sa hrajú na svojich piesočkoch a absolútne nemajú v sebe ten chochmes, že radšej tie peniaze vrátia späť, ako by ich mali druhému ministerstvu posunúť, respektíve spoločne sa postaviť na tú tlačovku a odprezentovať, že toto ministerstvo bude oprávnený poberateľ prostriedkov, ktoré vytvorí výzvy, aby ten vidiek ich mohol minúť.
Máme tu 53% alokovaných na samosprávu v rámci 13 miliard. Čerpateľnosť 1%. Nehnevajte sa na mňa, toto nemôže fungovať. Nemôžeme my dneska konsolidovať 2,8 miliardy a nevedieť minúť 13 miliard. To je cez čiaru. Proti zdravému rozumu, proti čomukoľvek, čo existuje. Nech sa páči. Ja len doplním ešte na otázku pána Ganama. Čo sa týka volieb, tak v prvom rade musíme prejsť cez komunálne voľby a bude tu skúška tejto strany. Ja si myslím, že táto strana otvára teraz dvere starostom a primátorom z vidieka, ktorí majú u nás dvere otvorené a na našu spoluprácu a ponúkame im aj touto cestou. Čiže naša strana vidieka bude nominovať do volieb, čo sa týka starostov, primátorov, takže určite sa zapojíme do tohto politického súboja a potom si vyhodnotíme v rámci strany, že akým spôsobom, akým výsledkom budeme narábať do volieb do Národnej rady. Ešte kolegovi odpoviem na otázku. Áno, aj politická strana Hlas, aj Smer hovorí o vidieku, len nám tu stagnuje jedna vec. Spolupráca so starostami a dofinancovaním samospráv stále je niekde vo vzduchu. Tie peniaze starostom chýbajú. Tie peniaze starostovia nemajú na obyčajnú cestu vo svojej obci. Hej, hovorím treba zo svojej rodnej obci, z ktorej ja pochádzam. Mám možno, že 300 000 rozpočet a ciest po lázoch, ktoré nemá za čo spraviť, tak sa zamyslíme spoločne vo vládnej koalícii, že nielen cesty prvej, druhej, tretej triedy, ale aj miestne komunikácie, pretože vidiek má cesty v dezolátnom stave. A toto je jedna z problémov, ktoré sú. Čiže jedna vec je k tomu, čomu sa hlásia, a čo reálne doručujú do tých regiónov. A toto je otázka na našich kolegov, aby sme možno, že aj tie európske peniaze nasmerovali efektívnejšie na vidiek, pretože ten vidiek to potrebuje. Aj vo vzťahu k životnému prostrediu, čo sa týka kanalizácií a príprav, je ten proces strašne naťahovaný a ten juh napríklad stredoslovenského a banskobystrického kraja nemá dodnes, poznám obce, ktoré nemajú ani vodu, ani kanalizáciu, tak to asi v tomto storočí počuť, že na Slovensku nemáme vodu a kanalizáciu je nemiestne. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Lukáš Filo, televízia Markíza. Ja som si aj v tejto chvíli pozeral záverečnú správu Národnej koalície a nezávislých kandidátov. Ešte som ju nenašiel na webe, ale to môže byť aj nejaká administratívna chyba. Preto je to základná otázka, z čoho to celé vlastne budete financovať, v akom štádiu je v súčasnosti strana vidieka, čo sa týka počtu členov a možno ako na tom ste aj na účte z peniazy. Nemusíte sa báť, že strana vidieka v niečom zlyhá. Hlásia sa k nám ľudia, ktorí majú záujem a ktorí sa konečne prebudili a ktorí sú si vedomí, že Slovensko je ich vlastou, ich domovinou a že sú práve kráľmi tých malých bohatstiev, ktoré na Slovensku majú. A keby sme o to Slovensko prišli, tak oni prídu aj o tú vymoženosť byť nejakými tými svojimi pánmi svojho prostredia. Takže máme dostatok podporovateľov na to, ktorí sa zobudili, že skrátka je čas zastaviť úpadok Slovenska. Je čas, aby sme zastavili to, že tu niekto chce umele zadlžiť Slovensko do takých fáz, ako tomu bola Matovičová vláda, že bezbreho sme mintrošili financie verejných zdrojov natoľko, že by sme spadli takýmto spôsobom do nejakej nútenej správy. Viete veľmi dobre, ako sa dneska bijú progresívci doprs, že 5% HDP dať na zbrojenie není problém, aby sme boli neodmysliteľnou súčasťou ozbrojených zložiek NATO a podobne. Áno, ja som za to, aby každá krajina vedela brániť svoju vlast. Aj dneska iná možnosť, ako byť v NATO, nie je, pretože my sme vďaka pánovi Naďovi a spol totálne odzbrojení a nie sme schopní vlastnú vlast ubrániť. Na druhej strane si treba však uvedomiť, že ak neostaneme Slovenskom, tak už nám môže byť jedno absolútne všetko. Chcem, aby naše deti boli Slovákmi, aby ostali Slovákmi a všetko preto urobíme. Takže je veľmi veľa ľudí a veľmi veľa sponzorov, ktorí nám prisľúbili, že ak urobíme práve tento typ strany, budeme sa starať o tento segment a o slovenský vidiek, že nás určite nenahajú zahynúť hladom. Pán minister, vďaka za odpoveď, len by som ešte chcel poprosiť o tú odpoveď na tú otázku, že teda koľko máte v súčasnosti členov a teda máte to zatiaľ na základe nejakých sponzorských príspevkov, ktoré dúfate, že v budúcnosti prídu, alebo vy sa na to skladáte, lebo väčšinou, keď sa zakladajú nové strany, tak prídu hlavní členovia. Strana prechádza očistou.
Máme okolo 1100 členov momentálne reálnych, ktorí skutočne si myslím ostali pri nás aj po ťažkých časoch. Viete veľmi dobre tie hejty zo strany ľudí, ale teraz vám podotýkam jednu vec. My sme sa s nikým zlom nerozišli. My sme nikomu nič nezakazovali, my sme nikomu nič nezobrali. Od nás odišli ľudia, ktorí odišli z nespokojnosti s tým, že sme sa spojili s Andrejom Dankom. Odišli od nás ľudia tí, ktorí nešli sa zmieriť s tým, že ideme na kandidátke druhej strany, pretože si mysleli, že ich vytiahneme našimi osobnostiami do parlamentu. A som rád, že tá očista sa dostala do takých rozmerov, že ostali ľudia, ktorí tu myslia skutočne so Slovenskom vážne. Už iba poslednú vec, než nezdržujeme ostatných kolegov. Nie som si istý, či som to dobre počul, keď ste kolegyni Lenke Ježovej odpovedali. Čiže vy si viete predstaviť aj nejakú spoluprácu s Andrejom Dankom, len už by ste boli skúsenejší, tak ste to povedali? Rozhodne by som sa nedal vyrobiť ako sopľavý chlapec, že dvaja ľudia si rozdelili 3 ministerstva. Verte tomu, keď Národná koalícia 4 na kandidátke Národnej koalícii od 150. miesta, tých 31 miest, ktoré sme mali, tak jednoducho boli 4 zvolení. Môže Kotlár hovoriť, čo chce, bol zvolený na mieste kandidátky pre Národnú koalíciu. Čiže v tom zoskupení najviac. Doniesli sme aj najviac hlasov, okolo 111 000. A ako sa k nám zachovali? Povyhadzovali ešte tých 15 ľudí, ktoré sme doniesli ako odborníkov. Toto je chovanie sa k partnerovi, ktorý zvýrazňoval, že jediná možnosť je spájanie národných strán. Viete, za hlupáka môže mať človeka len do istej miery. A ja robím jednu chybu len raz v živote. Dobrý deň, prajem David Lazar, chcel by som sa vás opýtať, je toto vlastne striktne stranická tlačovka, z akého dôvodu sa to teda koná na ministerstve, prečo som nie je napríklad na stranickej centrále alebo v Národnej rade, pretože mohlo by to teda vyzerať, že toto ministerstvo je taká vaša nejaká politická agenda. Pozrite sa, ja vám vysvetlím jednu vec. Každé ministerstvo je každá politická agenda k príslušnej strany. Ostatní ministri nerobia tlačovky u seba? Alebo tu máma Taraba? No, samozrejme, ale viackrát bolo presne toto isté. Myslíte si, že niektorý iný minister, respektíve iní robia inde tlačovky? Tak stranické sa robia na stranických centrálach, nie? Poväčšinou. Ale nemáme problém na Račianskej 66 urobiť tlačovku. Akurát využívame to, že sme všetci tu a nemám čas sa premiestňovať, poviem otvorene. Na budúce spravíme na brehu Dunaja, aby ste mali problém s vetrom. Stačí tak vám povedať? Budete mať tie chlpaté mikrofóny, bude vám to asi stačiť. Dobre. Nečudoval by som sa jednej veci v tej vašej 360-ke. Keby ste mali otázku, akým spôsobom mienime znovu naštartovať slovenské poľnohospodárstvo, respektíve vyriešiť rómskú otázku. Vôbec by som sa nečudoval, že prečo napríklad sa neusilujeme o to v rámci toho balastu klímy, CO2, respektíve Green Dealu, že by sme sa mali sústrediť na to, aby sme vyrábali kvalitné výrobky, ktoré by slúžili občanom viac ako 2 roky. Nečudoval by som sa, keby ste sa opýtali na to, akým spôsobom reforma školstva zasahuje naše deti a znemožňuje im aktívne sa zaradiť do spoločnosti. Alebo by som sa nejakým spôsobom nečudoval, keby ste sa ma opýtali, akým spôsobom chceme vyriešiť to, aby elektrina z 36 vodných a 2 atomových elektrárniach nešla cez burzy v rámci Slovenska, ale sme ho mali za normálne slovenské vyrobené ceny. Nečudoval by som sa, prečo nechcete, aby sme podporovali slovenské zbrojárske výrobky, ktoré majú ísť na Ukrajinu za normálne ceny. A nečudoval by som sa, prečo by sme nemali podporiť, dajme tomu klub 500, ktorý zamestnáva väčšinu robotníkov v rámci Slovenska, aby boli energeticky alebo inak zvýhodnení, aby boli schopní konkurovať krajinám Európskej únie. Ale toto vás nezaujíma. Vás zaujímajú len stupidné príbehy s nejakým koncom a konfliktom, na čom by ste si vedeli živiť svoju... Vy vám pripomínam, že vy ste vo vláde, pán minister, že keď tieto veci máte možnosť riešiť. Len mi dovolte ešte jednu otázku. Vy sa keď hovoríte, že ste národné, pronárodné sily, že či toto nie je už prílišná atomizácia tých pronárodných síl, lebo keď ja sa pozriem, koľko týchto subjektov už existuje, či si navzájom vlastne... Mňa strašne mrzí jedna vec. Vy v tej 360-ke nemáte ani len zmysel preto, aby ste počúvali s porozumením. Povedal sme stranou proslovenskou. Delíme ľudí na 2 skupiny. Jedni tí, čo robia proti Slovensku a čo robia v rámci Slovenska. Kde tam vidíte nacionalizmus, národovectvo, respektíve ostatné. Národovectvo ako také je, ešte raz, národovectvo ako také je
v zmysle strany vidieka pevne ukorenené v tradičných hodnotách slovenského života. A keď sme sa včera rozprávali o tom, že sme národná koalícia, dneska strana vidieka, je to uznesenie republikového snemu a smerovanie celej strany ako takej. Máte s tým? Nebojíte, že budete vybíjať voličov navzájom zo Smeru? Pozrite sa, sú tu politické strany národného charakteru, ktoré sklamali. My chceme poskytnúť voličovi serióznosť, neskorumpovanosť a to, čo vypustíme z úst a za tým si stojíme. A nak skúsi niekto povedať, že som nedodržal to, čo som sľúbil. Ak som niečo nedodržal, tak by to bolo znemožné buď koaličným partnerom, alebo politickou neserióznosťou, pretože nám boli sľúbené iné veci za iných podmienok, keď sme vstupovali do tohto koaličného prostredia. Taká technická ešte informácia, už ste oslovili aj ministerstvo vnútra pre zmenu oficiálnej názvu? Všetko sa to procesuje, včera bol republikový snem. Musíte všetko spraviť tak, ako patrí v rámci zákona o politických stranách. Všetky tie veci majú svoju postupnosť. Števánka, hlavné správy, dobrý deň. Plánovaná výstavba veterných parkov pretvorí slovenský vidiek na nepoznanie. Energetická budúcnosť aj podľa vašej strany je v jadre. Ako sa budete stavať k tejto otázke? Nebudem tu momentálne sa vyjadrovať ku koaličnému partnerovi, je toto otázka na pána Tarabu. Ja som s pánom Kufom bojoval proti veterným elektrárňam, chodil som s ním po mítingoch, kde pán Kufa, štátny tajomník, sľuboval, že urobíme my dvaja všetko preto, aby veterné elektrárne na Slovensku neboli, lebo je to absolútny nezmysel. Absolútny nezmysel, podotýkam. Absolútny nezmysel. Nech sa páči. Na výbor ku mne došla petícia občanov, má cez 10 000 podpisov, to znamená, že touto petíciou sa zaoberá výbor. Všetci členovia tohto výboru majú záujem sa touto problematikou zaoberať. To znamená, budete potom vítaní k záverom, aký postoj sa k tomuto zaujíme. Takže tá petícia hovorí o niečom, že ten náš slovenský vidiek je proti takýmto zdrojom energie, pretože Slovensko potrebuje stabilný zdroj energie a nie alternatívny. Keď hovoríte o tej petícii, bude mať väčší úspech na to, že sa prerokuje vo výbore ako petícia proti baterkárni? Proti baterkárni. Pozrite sa, baterkáreň je záležitosť stará nie tejto vlády. Niekoľko rokov. To, že pár občianskych aktivistov, respektíve niekto z politickej strany si robí na tom PR a nikdy nič nedosiahol ani nedosiahne, pretože boli v parlamente a nedokázali sa postaviť proti menšiemu zlu, respektíve proti menším záležitostiam, len balamutia ľudí. Je to trošku taký politický populizmus. Ja osobne si myslím jednu vec. Viete veľmi dobre, že Slovensko je viazaný 600 000 pracovnými miestami na automobilový priemysel. Vy si vôbec nedokážete predstaviť, čo sa stane, ak ten automobilový priemysel zo dňa na deň zastagnuje a zo Slovenska sa stane druhým Detroitom. Práve preto štartujeme stranu vidieka, aby dokázala poskytnúť ekvivalent, či už vo forme potravín, či už vo forme rozbehnutej poľnohospodárskej výroby, vo forme cestovného ruchu podporeného športom a všetkým ostatným, čo dokáže Slovensko zachrániť. Lebo Slovensko má naozaj byť potenciál Švajčiarskom. Akurát tu treba už konečne ľudí, ktorí hýbu zdravým sedliackým rozumom. Veronika Pancuráková, televízia Teatry. Pán minister, vy ste k zahraničnej politike, tuším, povedali iba, že si aktuálne neviete predstaviť vystúpenie z NATO. Chcem sa preto opýtať aj na Európsku úniu, aj na to, aby ste nejako zadefinovali zahranično-politické otázky v tejto strane vidieka. Ja sám som hlasoval za vstup do Európskej únie. Hlasoval som za vstup do Európskej únie, ktorá bola hospodársko-ekonomickým celkom. To, že sa stal z toho podvodný ideovo-politický pakt, kde sa kšeftuje či už s vakcínami, alebo s lobbyingom, napríklad taký príklad, keď som chodil s pánom Viezikom do televíznych debát práve ohľadom klímy, CO2 a tých nezmyselných ideológií, ktorí chceli zo Slovenska spraviť ukážkovú krajinu Green Dealu, tak som sa opýtal práve na to, že prečo nejdeme cestou kvalitných výrobkov. Prečo nám nestačí jedna pračka, ako stačila za totality na 20 rokov? Prečo nám nestačí jeden televízor, ktorý by držal 10-15 rokov? Prečo nám nestačia výrobky, ktoré by sme stačili opraviť, nie vyhodiť a zaťažovať túto zem? Prečo ideme formou elektrických aut, kde skrátka na jednu batériu potrebujete prehodiť 200 tón zeminy, aby ste vyťažili tie čiastkové suroviny, ktoré treba na ich tvorbu?
Povedali mi, že to je lobbying, cez ten by sme neprešli. Tak vám odpovedám, pokiaľ Európska únia sa bude riadiť lobbyingom a všetkým týmto a nedojde k základnej rekonštrukcii, na ktorej trváme a ešte nedaj Boh príde právo veta, tak viete veľmi, čo to bude nasledovať. Rozpad Európskej únie. Momentálne nemáme inú možnosť vzhľadom na naviazanosť, čo sa týka zahraničných investorov na Slovensku. 85% HDP je odvážaných zo Slovenska vo forme bank, obchodných reťazcov a vo forme automobiliek. Tento pomer treba zvrátiť a chceme byť slobodnými občanmi a rovnocennými partnermi Európskej únie. Trváme na rekonštrukcii Európskej únie a no-go zóna pre nás je zrušenie práva veta. Pripúšťate, že teda v budúcnosti budete žiadať napríklad referendum o vystúpenie z Európskej únie? Ďakujem pekne. Myslím, že to povedal pán predseda jasne, pani redaktorka. Ja keď som prestupoval sem pánovi Huliakovi, tak jedna z mojich podmienok bola, aby sme ostali v Európskej únii, ale zhodli sme sa spoločne na tom, aj včera prijalo uznesenie snemu, že musíme hovoriť verejne o reforme Európskej únii, pretože tie pravidlá začínajú byť neúnosné vo vzťahu, aj sme hovorili o poľnohospodárov, malých podnikateľov a tak ďalej, že tie problémové veci sa vyskytujú v administratívach a ďalších veciach. Dokonca aj tie príkazy, ktoré prichádzajú z Európskej únie, či už je to v oblasti Green Dealu alebo ďalších vecí, ktoré sa odohrávajú v rámci Európskej únie. Takže si myslím, že je na čase, aby sme hovorili o reforme. Tvrdíme to celá strana, takto ako tu stojíme, pretože cítime, že tie dopady doliehajú na vidiek, takže verím, že teda sa to časom uskutoční a úplne jasne podporujem myšlienku v to, že no-go zóna je v podstate právo veta. To by sme si ako krajina nemali dať zobrať, pretože to už vôbec by sme nič nedokázali. Taký malý štát v Európskej únii, aby sme mali aspoň nejakú možnosť sa brániť. Ja iba krátku poznámku k tejto otázke, ktorá je veľmi častá. Paradoxne sa dostávame do situácie, alebo niekto nás tlačí do takej polohy, tých politikov a strany, ktoré kritizujú v dobrom, konštruktívne Európsku úniu, že my sme za rozbitie Európskej únie. Hlboký omyl. Za rozbitie Európskej únie alebo za nejaký neriadený rozpad sú práve tí, ktorí odkývu všetky nezmysly z toho Bruselu a ešte urobia nejakú nadprácu typu, že ja už neviem, už tých politikov, ktorí si všelijakých EU jednoducho chvália. Ak sa máme posunúť dopredu, tak Európska únia musí byť ekonomický projekt suverénnych národných štátov a ak sa máme vyjadriť k NATO, tak nech si láskavo, nech sa dodržuje to, čo je v tých zakladateľských listinách napísané. NATO je obranná organizácia. Bohužiaľ v priebehu tých rokov sa zmenila na útočnú organizáciu. A my potrebujeme silnú obrannú organizáciu, aby sme sa podelili aj o tieto náklady. A v tom je tá naša kritika, úvozovka, že chceme, aby sa len dodržiavali zakladateľské zmluvy obidvoch organizácií. Ďakujem pekne. Pán minister, vy ste kritizovali počas tejto tlačovej konferencie aj pána Danka, aj ste naznačovali niečo na pána Tarabu. Pri tomto počte subjektov, ako sa aktuálne funguje v koalícii? Lebo keď Robert Fico zvykol slávne volať vládu Ivety Radičovej pravicový zlepenec, pri tomto počte subjektov nepovažujete už aj súčasnú koalíciu za akúsi formu zlepenca a ako sa vám tak funguje? Pozrite sa, môžem na to povedať len jednu vec. Fungujeme. Matovič nedokázal fungovať viac ako 1,5 roka. Sulík rozbil 3 vlády. Myslím si, že momentálne alternatíva iná na Slovensku nie je. Strana Vidieka chce byť slovenskou alternatívou na serióznosť, slušnosť, transparentnosť politiky a verte tomu, že tie dve tajné služby a všetky ostatné zložky, ktoré na nás všetkých robili 3/4 roka a nič nenašli, sú dôkazom toho, že sme čistí. A chceme takí aj ostať. Koaličnej rady, tak nejakým spôsobom sa nestretla vlastne ešte od tej, čo sme mali tu jedno stretnutie? Keď je potreba, koaličná rada sa vždy stretáva. Momentálne vie každý z ministrov, čo má robiť. Ideme v zmysle naplnenia na programu vlády a nemyslím si, že je nejaký rozkol alebo problém. To, že sem tam uletí ten, kto uletí, tak na to sme si už zvykli. Žiadna výčitka z mojej strany nepadla.
na tú stranu. Ja som len rozprával o tom, že MŽP bolo slúbené mne, po výmene prezidenta znova bolo slúbené mne. Viete veľmi dobre, ako sa k nám zachovala táto dvojica. Bohužiaľ, musíme sa s tým vyrovnať aj ďalej. A práve týmto ministerstvom chceme dokázať, že vieme túto robotu robiť, že vieme občanom Slovenska poskytnúť tie znalosti a ten spôsob politiky, ktorý presadzujeme v tomto prípade už ako strana vidieka. Ja sa možno tak odločene spýtam, dnes vidíme Roberta Fica na žatve, budete chodiť aj vy? My budeme žatvy robiť. Pán minister, už iba úplne posledná otázka, čo sa týka vašej medvedice, respektíve toho preparátu. Či už máte povolenie na jej držanie? Neviem, kde to viazne. Od 23.2. mám žiadosť na ministerstve životného prostredia. Máme v Očovej povolených 7 medvedov, 4 sú už ulovené. Chystám sa uloviť ďalšiu. Možno to povolenie dostať na tú ďalšiu. Zdržuje to podľa vás pán Taraba? Nemyslím si. Zdržuje to neschopný aparát, ktorý si tam nechali. Ja som v priebehu 2 týždňov vyhodil 45 ľudí. Inak to nejde. Dobre, ďakujeme vám veľmi pekne za otázky. Ďakujeme pekne, dovidenia.